volte a zeh, keď tie roboty svatého Jana nebude. A ešte aj naši vedbekovali. Bo na Jana kebež budze, musí byť poradek. V chyži, pri klece i na dvojku. Tá vás vyhnali a my sme za šu cekli, bo nás chceli zapratať. Tak keď nás nájdu, tak to vymýšlíme, že še zabavíme. Ale s nami še budete baviť, bo inak si povieme, že ste ucekli na mačinku. Dobre, ale budete slúkať. Hej, hej, budeme, chceme še baviť, jak by veľké. No tá slúchajce, na Jana je najdlhší deň v roku a najkračšia noc. Môžeme to povedať. Budete počítať a uvidíme, dokedy še zosní. A to budeme znať? Hej, hej, potom nám poviete. No, mamčo, vás dobre si to vydumala. No a teraz môže byť zábava. Chodce po lavečku. Bo na kermeskej zábave, kto netancoval, tá na lavečku všetko. Na lavečky pokrovce. Hanko, to ten to si ma zdala do Jarečka vypúkať do dneš. No a ešte stromy omajiť, muziku pririchtovať a môže byť zábava. Hančky, myšky, patame, drotujeme. Hančky, myšky, patame, drotujeme. Slúcham, že muziku chcete, co še tu robí? Kermeská zábava. No tam my vám budeme baviť. Či na večku, či na rovni, Žeňo moja, kolego, žeňo moja, kolego, žeňo moja, kolego.
otvára.